Na Čachtickom hrade sa opäť rozbehli rekonštrukčné práce, medzi ktoré patrí aj oprava strechy na hospodárskej budove. Táto budova bola postavená v roku 2013 podľa projektu statického zabezpečenia hradu. Avšak práce na streche neboli dostatočne kvalitné, čo spôsobilo zatekanie, ktoré poškodilo aj expozíciu vo vnútri. Pôvodná strecha mala 6 vikierov, ktoré boli navrhnuté na presvetlenie priestoru. Po zavedení elektriny však ich funkcia stratila význam. Pri súčasnej oprave boli vikiere odstránené a nahradené modernou trojvrstvovou technológiou. Na prekrytie sa použili nové laty, čím sa zabezpečila vyššia odolnosť strechy. Ako vidíte, podarilo sa nám zrekonštruovať strechu na hospodárskej budove. Zvolili sme zmenu krytiny hlavne preto, lebo bola poškodená a drevo nebolo vtedy použité tak, ako by malo byť. Takže zvolili sme červený smrek, ktorý sme pokladali vo viacerých vrstvách. Týmto spôsobom zamedzíme tým, že bude do hospodárskej budovy zatekať a bude sa porušovať podlaha, ktorá sa v hospodárskej budove nachádza. Urobili sme tak hlavne preto, lebo v streche boli viaceré problémy, ktoré boli deklarované aj pamiatkovým úradom od roku 2014, tak sme museli túto záležitosť riešiť. Vďaka tejto obnove môžu návštevníci navštíviť Čachtický hrad už aj s vynovenou hospodárskou budovou.